Stávalo toho dosť, to znamená outsourcing, vedíme prostredníctvom nákup služieb od dodávateľa. Dnes nás chci porozprávať pani Beata Maximová zo spoločnosti Spolpin niečo o tom a presvedčiť nás možno, prečo by sme si mali nechať naše hotely upratovať outsourcing. Dialogom medzi vami a externou spoločnosťou môžete vaše náklady dlhodobo udržať na minime. Outsourcingové spoločnosti sú odborníkmi v daných oblastiach a ich zamestnanci sú mnohokrát lepšie zaškolení a lepšie sa orientujú v ponúkaných službách. Tým pádom sa kráti doba zaškolenia namiesto pár týždňov na pár dní. Outsourcingová spoločnosť je veľmi flexibilná a rýchlo sa prispôsobuje vašim požiadavkám. Dodá vám vždy toľko personálu, koľko potrebujete a vy si ten počet môžete prispôsobiť aj na dennom poriadku. Dobré outsourcingové spoločnosti sa od ostatných líšia práve týmto prístupom. Klienti na plnom mieste a vedú s ním neustály dialog, aby boli služby na čo najvyššej úrovni. Povedzme si niekoľko príkladov z praxe. Mnohým z vás sa už určite stala situácia, kedy vám nečakane skupina hostí oznámila neskorší odchod z hotela. Čo vám značne skomplikovalo situáciu, nakoľko ďalšie ráno potrebujete mať prichystané izby pre nových hostí. Čo v tejto situácii? Väčšine vašich interných zamestnancov sa už skončila pracovná doba, ktorú si dovolím tvrdiť, že je fixná. Práve vtedy nastúpime my ako riešenie, nakoľko vám dokážeme zabezpečiť nástup našich ľudí v priebehu hodiny či dvoch. Naši zamestnanci sú totiž zvyknutí pracovať operatívne, čo znamená, že sú ochotní kedykoľvek nastúpiť do práce, aby ste upratali všetky tieto izby. Teda nastáva situácia, kedy potrebujete väčší počet chýžnych na krátky čas. To sú práve tie situácie, ktoré zvládame bez problémov a presne podľa vašich požiadaviek. A čím sa líši spoločnosť Slowclean od ostatných spoločností? Spoločnosť Slowclean sa líši od ostatných spoločností práve týmto svojím prístupom. Postupom času si vytvorila tým stálych a spokojných zamestnancov, ktorí sú v spoločnosti dlhodobo zamestnaní a sú jej verní. Ja ako executive housekeeping manager sa snažím vychádzať každému jednému zamestnancovi v ústretí a vediem s nimi neustály dialog. Nie je to o nás, ale je to práve o tých zamestnancoch. Ak sú motivovaní, sú spokojní. Bude aj práca odvedená dobre, rýchlo a kvalitne. Tento stabilný vzťah medzi nami a našimi zamestnancami sa potom odzrkadľuje na spolupráci s klientom. Nielen, že mu ponúkame kvalitné služby, ale aj dobre fungujúci tím, ktorý dokáže rýchlo sa prispôsobiť situácii a vyriešiť každý problém či želanie klienta. Preto stojím za spoločnosťou Slowclean, ktorá je tým najlepším, čo náš trh v rámci tejto oblasti ponúka. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne.